môže byť pre niekoho úspechom, pre iného fiaskom. Takto je aj s nula zachytenými migrantmi počas masívnej demonstrácie sily na slovensko-maďarskej hranici. Stálo to za to, odpovie Jaroslav Spišiak. Vojna s Hamasom prerastá hranice Izraela a Blízkeho východu. Spojené štáty sa snažia odstrašiť podporovateľov Hamasu robustnou vojenskou prítomnosťou v oblasti. Podarí sa veľmociam zabrániť eskalácii konfliktu aj do iných krajín. Opýtam sa Jana Kubiša a Juliusa Lörinca. Vítajte pri sledovaní Témy dňa na Teatri. Pre jedných úspech, pre iných fiasko. Demonstrácia síly v podaní novej vlády vyšla s výsledkom nula. Toľko migrantov totiž zachytili nasadené jednotky pri nočnej akcii proti nelegálnej migrácii. Opozícia kritizuje, že strážená nebola celá hranica, ale len vybrané miesta. Nazývajú to drahým divadlom. Bol pondelkový večer a premiér s ministrami prišli na hraničný priechod čo Novorajka. Vo veľkom štýle predstavili akciu proti nelegálnej migrácii. Na ochranu hraníc nasadili policajtov, armádu, zvieratá, ale aj špeciálnu techniku. Od dronov, aut, psov, dokonca počas denných hodín sú pripravené aj kone. Špeciálne vozidlá, ktoré sú schopné aj počas noci identifikovať na niekoľko kilometrov prichádzajúcich ľudí. Počet zásahov však závisí aj od situácie. Informácie si máme vymieňať spoza hraníc. Reagovať budeme podľa ministra vnútra najneskôr do 24 hodín. Každý jeden nelegálny migrant, ktorý sa pokusí prekročiť hranicu Slovenskej republiky, bude zadržaný. Nové vládne opatrenia v súvislosti s migráciou nie sú prekvapením. Smer však chcel pred voľbami policajta a vojaka na každom 50. metri. Napokon však zo stráženia celej hranice, aj tej zelenej, bola iba jednorazová akcia na vybraných miestach. Táto akcia bola pripravovaná práve s cieľom na tie vytipované miesta. My sme nestrážili celú slovensko-maďarskú hranicu. Malo ísť o ostrašujúcu akciu a demonstráciu toho, že policajný zbor je absolútne pripravený aj vo vlastných kapacitách. V kraji Banská Bystrica, okres Lučenec, okres Veľký Krtiš, kde policajtmi boli spozorované dve skupiny, neviem v akých počtoch, ktoré keď videli psov, videli baterky, videli tú silu, otočili sa a išli späť na územie Maďarskej republiky. Nezachytili nikoho. Taký je výsledok masívnej sily na hranici s Maďarskom. Ten stav počtu zadržaných migrantov k dnešnému ránu je rovná nula. Postup kritizuje súčasná opozícia. Progresívci upozorňujú, že tranzitná migrácia už viac ako mesiac pomerne prudko klesá. Súvisí to s opatreniami na balkánskej trase, ale aj so zmenou počasia. Ak polícia nestrážila celú zelenú hranicu, ale len vytipované miesta, tak na tých nevytipovaných mohli nelegálni migranti pokojne prejsť. Počas noci na 8 dní urobili divadlo. A s koľkými ľuďmi? Nie so 113 740 policajtami a vojakmi, ale vraj s 288 hliadkami. Nová vláda avizovala, že chce v najbližšom období rokovať s maďarskou stranou, okrem iného aj o readmisnej dohode. Vo štvrtok k téme migrácie zasadne aj brannobezpečnostný výbor. Diana Štrusová, Teatri. Dámy a páni, vážení diváci televízie Teatri, som veľmi rád, že v štúdiu televízie Teatri môžem privítať Jaroslava Spišiaka. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pozývali sme aj predstaviteľov súčasnej koalície. Žiaľ, dnes večer naše pozvanie nevyužili. Dúfam, že na budúce už budete mať v diskusii aj názorového oponenta. Dnes iný názor budem zastávať teda ja. Pán Spišiak, považujete za úspech to, čo sme mali možnosť vidieť pred malou chvíľou? Smer a Hlas sociálna demokracia vlastne splnili len to, čo sľubovali pred voľbami, teda že skoncujú s nelegálnou migráciou cez naše územie. V noci na dnes nechytili ani jedného migranta. Úspech, fiasko? Tak ak cieľom tejto akcie bolo nejaké divadelné predstavenie alebo demonstrácia pre svojich voličov, že dokážeme postražiť hranicu, dokážeme zamedziť nelegálnu migráciu, tak potom môžeme povedať, že úspech to bol, lebo naozaj scenaristicky to bolo pripravené perfektne. Všetci ľudia demonstrovali silu, demonstrovali prostriedky, demonstrovali vlastne všetko možné. Až na to, že nedemonstrovali, že či konajú na základe nejakej operatívnej situácie, alebo na základe nejakých analytických alebo spravodajských informácií, ktoré hovoria o tom, že na hraniciach sú nejaké tisícky migrantov, ktoré
každú chvíľu sa hodlajú prekročiť našu štátnu hranicu. Tak, napríklad sme to videli medzi Bieloruskom a Poľskom pred určitým časom, tak ak by taká situácia bola, tak potom tieto síly a prostriedky možno by boli efektívne. Ale takto to bolo len divadlo a profesionálne to neznamenalo nič, čo by mohlo zastaviť nelegálnu migráciu. No, ono jeden bod to malo, taký, ktorý si môže koalícia pripísať ako pozitívny, a to je to, že sa to dá. Predchádzajúce vedenie polície nám hovorilo, že to nedá urobiť. Tak zrejme to možné je. No dá sa to, len či to stojí za to. Či to stojí za to demonstrovať. Dá sa to určitý počet hodín, jednu noc. Ak by to malo mať efekt, tak to by malo byť nepretržite. Alebo aspoň v nepretržitých nejakých intervaloch neurčitých. Alebo podľa tej situácie. Ale nie raz ukázať, že sa to dá. A v podstate nedokázať nič. Predchádzajúce vedenie to robilo profesionálne a nie takouto zbytočnou demonstráciou sily. No len faktom je, že v predchádzajúcich mesiacoch nám prechádzali cez hranice nelegálne 10 000 ľudí. Myslím, že sa to zastavilo niekde na čísle medzi 40-50 000 a to sú tí, o ktorých vieme. Tí, o ktorých nevieme, mohli byť ďalšie tisíce. Vy si teda nemyslíte, že bolo treba urobiť nejaké rázne opatrenia, že bolo treba niekde začať s riešením? Ako keby sa v minulosti proste neriešilo nič, to je zase retorika súčasnej koalície. Ale riešilo sa len inými spôsoby, nie takto demonstratívne. Ako bolo vidieť, tak ani tak nepokryli celú hranicu. Čiže na tých územiach, na tých sektoroch, kde strážili, možno nikto neprešiel. Na tých iných sektoroch možno, že prešli. To teraz nevieme. A vzhľadom k tomu, že sa znižuje tlak na hranice v zimnom období, tak je veľký predpoklad, že aj kvôli tomu nebol taký masívny tlak, jak v letných, teplých nociach. Čiže aj predtým sa robili opatrenia, ale efektívne. Čiže posielala slovenská polícia svojich členov na maďarsko-srbské hranice, hliadkovali s maďarskými hliadkami, maďarskými policajtmi na území Maďarska, ktoré malo vyčlenené až 3 sektory obvody záchytov, okrem tých vysokých oplotení. Čiže robilo sa takýmto spôsobom. Čo sa týka tej nočnej akcie, videli sme, že boli nasadené aj také prostriedky, ako sú psi, kone, drony. Mali sme zapožičané od Českej republiky nejaké vozidlá, ktoré boli schopné snímať, neviem, či nočným videním, alebo nejakými senzormi, pohyb prípadný ľudí. To sú tiež veci, ktoré pravdepodobne, keďže teraz, ako hovoríte, tá migrácia asi ustane počas zimy, možno je dobre ich potom pripraviť na tú ďalšiu tzv. Letnú sezónu, letnú migračnú sezónu, ktorá asi príde. Tá situácia ľudí, ktorí prichádzajú z ťažkých oblastí, sa naozaj nezlepšuje. Mali sme tam prírodné katastrofy, máme teraz vojnové konflikty. Samozrejme, že tá vlna príde, lebo situácia na Blízkom východe, v Afrike, všade je taká, že ľudia sa potrebujú dostať do nejakých priaznivejších životných podmienok a vidia tie priaznivé podmienky v Európe a na západ od nás v Európe. Čiže snažia sa dostať tam, zachrániť si holý život, holú existenciu. Čiže to je ľudské a treba s tým rátať, že tento tlak bude z roka na rok väčší a bude narastať. No, takže by sme sa mali ale pripraviť. Tie prostriedky, ktoré sa použili túto noc, pravdepodobne sa zdajú byť efektívne, aspoň teda z hľadiska toho, že, ako to tvrdí opozícia, odradilo to tých migrantov, neprechádzali cez tú hranicu. Nevieme, kde je pravda, samozrejme. A boli by ste ale za to, aby sme teraz začali budovať aj takéto opatrenia, na rozdiel od toho predchádzajúceho vedenia? Viete, ja som bol na hraniciach maďarsko-srbských. Videl som tam tie obrovské oplotenia, obrovské technické, oveľa, oveľa vyspelejšie, jak boli teraz túto jednu noc nasadené. Technické prostriedky, tisícky policajtov, špeciálne zriadená pohraničná stráž, výpomoc zo všetkých priateľených krajín. Tam boli policajti nielen od nás. A napriek tomu ten tlak tých migrantov prekonal aj túto prekážku. Čiže ak by sme mali vybudovať niečo, čo by naozaj zabránilo, no tak potom to by muselo byť ešte niečo dokonalejšie, jak čo mali Maďari na tých svojich hraniciach. Okrem tých hraníc, tých oplotení, mali ešte 3 zóny až po hranice so Slovenskou republikou, kde zachytávali už tých, ktorým sa napriek tomu všetkému podarilo preniknúť cez tie oplotenia. A tam pôsobili aj naši policajti. Čiže tváriť sa, že to takto sa dokáže, každý štát, aby si tu vybudoval nejaké hranice,
neprekonateľné. To není mysliteľné. Oveľa jednoduchšie, efektívnejšie a aj lacnejšie je chrániť vonkajšiu šengenskú hranicu, tak, jak to je chránená, povedzme, v Maďarsku, zdokonaliť, zrevidovať ten európsky ochranný systém, Frontex a všetky technické prostriedky a tam sa snažiť maximálne zadržať tú migračnú vlnu. To je práve maďarsko-srbská hranica je hranicou šengenskou, pretože Srbsko do Európskej únie ani do Schengenu nepatrí. No, takže keď to tam je také masívne, keď to je tam tak vybudované a nestačí to, je teda otázkou, či potom nemá nastať taký nejaký, aspoň teda kaskádovitý efekt. To znamená, že dobre, niečo sa zachytí na prvej hranici, niečo na druhej, niečo na tretej a tým pádom komplexne to vieme ako keby v Európskej únii alebo teda medzi členskými štátmi riešiť. Malo by teda zmysel začať budovať takéto opatrenie aj na našej hranici? No až takéto, jak je na šengenskej hranice, to je podľa mňa zbytočné, lebo by to obzvlášť ťažilo, nehovorím, vyzdelujenie len turistiku, ale aj pracovné cesty v prihraničných oblastiach. Slováci aj bývajú v Maďarsku a zopačne chodia do práce. Čiže takéto masívne demonstrácie síly by zabrzdili aj túto migráciu bežných ľudí cez hranice. To je jedna vec. A zničili by sme celý šengenský koncept, kebyže každý štát si buduje svoje vlastné obranné opatrenia a preteká sa, že ktorý je silnejší, kto je nepriedušný. Čiže jednoducho toto není cesta k riešeniu migračnej vlny v rámci európskeho rozmýšľania. Aj keď zažili sme ako Slovensko niekoľkokrát, že či Rakúšania, Maďari, nedávno Poliaci nám jednoducho tie hranice začali kontrolovať vo väčšej miere. Zhodou okolností, berme to tak, sa to stalo práve po voľbách, keď už bolo teda rozhodnuté. Dá sa z toho možno trošku dedukovať, že napríklad Česi teda čakali až na výsledok našich volieb, kým zaviedli tie hraničné kontroly. To znamená, tu si tie členské štáty asi uzurpujú právo. Urobilo to aj Nemecko niekoľkokrát. Jednoducho tie hranice kontrolovať, ak je to potrebné. Nemecko je v podstate cieľová krajina podľa všetkých migrantov, ktorí prechádzajú cez našu krajinu. Čiže Nemci, ich obavy sú oprávnené, lebo tam sa chcú všetci nejak dostať, usadiť. Čo sa týka Českej republiky, tak Česká republika pred rokom zaviedla nejaké kontroly hraničné, ale tiež neuzavrela hermeticky hranicu. Manažéri, najvyšší českí policajti kritizovali tento spôsob, lebo obrovské milióny českých korún to stálo a tak či tak nezachytili, neuzavreli tie hranice, lebo jednoducho to takto nejde. A teraz to nebolo kvôli voľbám, to bolo kvôli tomu, že obrovský konflikt bol medzi politikou a medzi profesionálmi policajtmi, ktorí dúfali, že zase to tá vláda alebo nejak politici nenariadia, čiste kvôli tým svojim občanom, aby ich nejak ukludnili. Čiže trvalo dlho to vyjednávanie, či je úmerné to enormné finančné vypätie a výsledok zadržiavanie tých migrantov. Čo sa týka Poľska, tak v Poľsku takisto, jak u nás, boli voľby, čiže takisto toto bolo súčasťou volebnej kampane strany, ktorá chcela demonstrovať, že dokáže zabrániť migrácii. Čiže to bolo tiež len kvôli poľským voľbám, nie kvôli našim. No a teraz vaše riešenie. Ak teda hovoríte, že toto je príliš drahé, málo efektívne, aké by bolo? Niečo asi robiť treba. No určite, že treba robiť, obzvlášť teraz v tomto zimnom období, keď tá vlna je ozaj, povedzme, priaznivá na prijatie nejakých opatrení, zabezpečenie či už techniky, sily, prostriedkov. Ale hlavne treba rokovať so všetkými štátmi, ktoré sú po tej trase migračnej a spoločne nájsť riešenia, či už kaskádovitého, alebo hermeticky uzavrieť šengenský priestor. Proste toto je dôležité rokovať a dohodnúť sa a stanoviť si presne stanovený scenár, body 1, 2, 3, 4 a každý štát musí presne plniť to, čo sa v tých koncepciách teda dohodne. No, len to by samozrejme znamenalo aj uplatňovanie dublinských kritérií, to znamená prvá krajina, ktorú ten utečenec dosiahne, by mala byť tá, v ktorej požiada o azyl a tak ďalej.
No, to si samozrejme vyžaduje trošku širšiu koordináciu jednotlivých členských krajín. Tie prvé, ktoré sú na rane, Taliansko, Macedónsko, Macedónsko nepatrí do toho, Taliansko, Grécko a tak ďalej, tak tie odmietajú prijať také obrovské množstvo azylantov. O chvíľu sa budeme rozprávať o Blízkom východe a o Egypte, ktorý takisto má takúto dilemu momentálne, čo sa týka Palestínčanov. A vy teda súhlasíte s takým tým, s takouto filozofiou, ktorú malo predchádzajúce vedenie policajného zboru, že tí migranti vlastne len prechádzajú cez naše hranice, nechcú tu zostať, nepáchajú tú trestnú činnosť a ide len o tranzit, že by sme ich mali teda nechať prejsť? No, nelegálne prekročenie štátnej hranice je u nás priestupok. V niektorých štátoch je to trestný čin, aj v šengenských štátoch. Čiže buď by sme mali prijať legislatívu, že aj takéto prekročenie je trestným činom a potom by sme mohli postupovať voči tým migrantom trestnoprocesne, čiže ich trestne stíhať alebo zatvárať ich do väzenia, odsúdiť ich. To je tiež náročné, nákladné, lebo sú to tisícky ľudí. Čiže je tu treba naozaj prijať európske riešenie. Aj keď tu niektorí politici hovoria, že ak by sme to zavedli, tak to odstraší tých migrantov, aby nešli vôbec cez naše územie. Ono faktom je, že v tej predchádzajúcej migračnej vlne to naše územie obchádzalo. Videli sme, čo sa dialo. To obchádzalo preto, lebo bližšia trasa bola úplne iná, nie cez našu krajinu. No tak aj teraz je tá istá a zrazu chodia aj cez nás. To je tiež otázka, že prečo. Ale vtedy teda sme videli, čo sa dialo napríklad na maďarskej hlavnej stanici v Budapešti a tak ďalej, kade ten prúd naozaj išiel. To znamená čo? Necháme ich prejsť ešte raz? Tam moja otázka? No, zaujímavé na tomto všetkom je, že tí migranti, nelegálni alebo akýkoľvek migranti, ktorí idú za lepším životom, či už unikajú pred vojnou, pred živelnými katastrofami, pred tým, že jednoducho v tej krajine je suchota, nemajú už čo jesť, nemajú z čoho žiť, tak idú tam, kde si myslia, že sa to bude dať. A záhadným spôsobom ani jeden z nich, alebo možno jeden, dvaja, sa rozhodnú, že idú k nám na Slovensko. Čiže pre týchto ľudí ani Slovensko není dosť dobrá krajina. Čiže to je už pomaly smutné. A chcú ísť ďalej. No, takže necháme ich prejsť, z vášho pohľadu. No tak veľmi veľa riešení nemáme. Toto bude záležať na základe rokovaní už aj s Nemeckom alebo škandinávskými krajinami, kde mali namierené, alebo v Británii, že aká je absorbná kapacita týchto krajín. Už pomaly je na hrane, čiže už nebude, už vlastne nebudú mať kde ísť. Bude sa musieť niečo vymyslieť také, buď zabrániť, aby vôbec sa mohli migrovať po Európe, alebo nejaké iné politické riešenie je treba nájsť? No, to politické riešenie, samozrejme, politici majú jednu veľkú zbraň, a to sú ich slová, ich vyjadrenia. Tá migračná vlna, mnohí to tak hovoria, bola podporená výrokmi Angely Merkelovej o tom, že naša solidarita je bezhraničná, že teda by sme mali mať v možnosti postarať sa o každého jednoho, kto to potrebuje, kto je naozaj prenasledovaný vojnou, nejakým diktatorským režimom, alebo ho postihla nejaká živelná katastrofa. Myslíte si, že momentálne v Európskej únii alebo u nás na Slovensku je niekto taký, kto povie, že teda dosť, tá loď je plná, už nikto ďalší by nemal prísť? No, ono to speje k tomuto záveru nakoniec, ale to musí povedať Európska únia ako celok, že už dosť, už absorpcia je naplnená, už sa musia prijať nejaké restriktívnejšie opatrenia, buď smerom k tým krajinám, kde vlastne je pôvod týchto migrantov, riešiť situáciu tam, aby ich to nenútilo migrovať do Európy. No len vidíte, tá situácia sa nie že zlepšuje, ale zhoršuje práve v tých oblastiach. Dnes sme mali správy o tom, Pakistan prikázal Afgáncom, ktorí sú na jeho území, okamžite opustiť pakistanské územie. To znamená, opäť sa pravdepodobne pohne vlna aj z toho smeru a budú prichádzať aj títo ľudia do Európy a eskaluje nám blízkovýchodný konflikt. A na čo by sme sa mali teda pripraviť? Aká veľká môže byť tá následná vlna, keď teda hovoríme a nazývame ju letnou migračnou vlnou? No zrejme bude väčšia, ako bola toto leto a väčšia, ako bolo predchádzajúce leto. Bude menšie ako leto potom ešte. Čiže je na mieste sa na to pripraviť.
policajného hľadiska alebo z bezpečnostného aparátu sprísniť stráženie schengenskej hranice. Tá schengenská hranica suchozemská medzi Maďarskom a Srbskom je pomerne jednoduchšia, ako sú schengenské hranice v Grécku, v Taliansku. Tam sú enormne väčšie problémy s tými migrantmi. Čiže bude sa musieť nájsť spoločné riešenie európske. To je najdôležitejšie. Nemôže sa stať, že každý štát si bude separátne robiť svoju politiku, uzatvárať, budovať nepredušné hranice, lebo to aj finančne, aj personálne, aj technicky je oveľa drahšie, oveľa náročnejšie, ako vybudovať jednotnú obrannú líniu okolo schengenského priestoru. A čo z toho, čo sme mali možnosť vidieť, počas tejto noci, by sa teda uplatniť dalo? Čo z toho považujete za efektívne? Takýmto spôsobom sa môže konať vtedy, ak naozaj sa valí tá migračná vlna v tisíckach, tak sme to videli medzi Polskom a Bieloruskom, kde boli účelovo dovážaní do Bieloruska migranti. Tak v tom prípade áno, ale len tak demonstrovať na prázdno, to nemá žiadny zmysel. Maximálne to možno oddialí ten tlak migrantov, ak by aj nejaký boli, že počkajme, lebo teraz dopredu sa to hlásí, že tu ideme strážiť. No tak počkajú, kým sa to skončí, a pôjdu potom. Alebo pôjdu inými trasami na našej a maďarskej hranici. No, máme nejaký čas na prípravu. Samozrejme, tí ľudia, ktorí potrebujú pomoc, by ju mali dostať. Tí ľudia, ktorí ale spôsobujú nelegálne delikty, tak tí samozrejme by mali byť na zváženie, či ich pustíme na naše územie alebo nie. Pán Spíšek, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Ako som hovoril na začiatku, pozývali sme aj vašich názorových oponentov. Žiaľ, dnes to nevyšlo. Dúfam, že na budúce vyjde. V tejto téme není veľmi čo oponovať, lebo treba s tým niečo robiť. To je najdôležitejšie. A treba využiť túto letnú sezónu, či zimnú sezónu a pripraviť sa na ďalšiu migračnú krízu. Rád vás uvidím opäť v niektoré z relácií Téma dňa. Príjemný večer. Ďakujem. Dovidenia. Protivzdušná obrana Izraela zostrelila raketu vypálenú z oblasti Červeného mora. Oznámenie prišlo pár hodín po tom, čo jemenskí povstalci, ktorých podporuje Irán, zaútočili dronmi na Izrael. Izraelská armáda vyhlásila, že systémy vzdušných síl sledovali trajektóriu rakety a zostrelili ju v najhodnejšom čase a mieste. Potvrdzujeme, že toto je už tretia operácia na podporu našich utláčaných bratov v Palestíne. Budeme pokračovať, kým sa izraelská agresia nezastaví. Izraelská armáda hlási tvrdé boje s Hamasom hlboko v pásme Gazy. Tvrdí, že pri nich zahynuli desiatky ozbrojencov Hamasu a armáda zhabala veľa náloží a zbraní. Informácie o prípadných vlastných obetiach nezverejnila. Podľa analytikov izraelská technika s najväčšou pravdepodobnosťou prenikla najmenej 3 kilometre za izraelskú hranicu na okraj mesta Gaza. Táto vojna nebude krátka ani ľahká. Sme však odhodlaní zvíťaziť, buď my, alebo oni. Svet apeluje na Izrael, aby umožnil prímerie. Pomohlo by dostať humanitárnu pomoc do pásma Gazy. Izraelský premiér Benjamin Netanyahu tieto výzvy kategoricky odmietol. Tak ako Spojené štáty nesúhlasili s prímerím po bombardovaní Pearl Harbor alebo po teroristickom útoku z 11. septembra, Izrael nebude súhlasiť so zastavením bojov s Hamasom po strašných útokoch zo 7. októbra. OSN varuje, že obmedzené množstvo humanitárnej pomoci pre pásmo Gazy nestačí. Izrael súhlasil, že denne povolí do pásma Gazy vstup 100 kamiónom s pomocou. Tých niekoľko konvojov nie je nič v porovnaní s potrebami vyše 2 miliónov ľudí uväznených v pásme Gazy. Svetová zdravotnícka organizácia varuje, že pásmo Gazy je na pokraji zdravotníckej katastrofy. UNICEF zase upozornil, že v enkláve hrozí úmrtie detí pre nedostatok vody.
Zásoby vody sú oproti bežnému stavu iba 5%. Benjamin Netanyahu loboval u európskych lídrov, aby prinútili Egypt prijať utečencov. Francúzsko, Nemecko či Británia tieto výzvy rázne zavrhli. Podľa diplomatických zdrojov ešte prichádza do úvahy možnosť prevozu zranených z pásma Gazy na liečenie do Egypta. Jakub Šedivý, TA3. Dámy a páni, Jan Kubiš, náš bývalý minister zahraničných vecí a Julius Lörinc, bard slovenskej žurnalistiky, dovolím si povedať, a odborník na zahraničnú politiku a zahraničné dianie sú našimi hostiami v druhej časti témy dňa. Páni, je mi cťou, vítajte u nás. Dobrý večer. Ak dovolíte, konflikt medzi Izraelom a palestínskym Hamasom už prerastá hranice. Videli sme tie rôzne náznaky. Stáva sa v podstate medzinárodným. Spojené štáty bombardovali muničné sklady v Sýrii. Tvrdia, že to nemá súvislosť s týmto konfliktom, ale na Blízkom východe všetko so všetkým súvisí. Na Izrael zaútočili dronmi jemenskí Husijovia. Videli sme aj odpálenie rakety z Červeného mora. Pán Kubiš, dokážu veľmoci udržať tento konflikt na Blízkom východe alebo hrozí naozaj jeho rozšírenie? No, konfliktný potenciál je tam veľmi veľký, ale domnievam sa, že aj z aktivít, aj z vyhlásení veľmocí a dokonca aj regionálnych krajín môžeme usúdiť, že sa snažia, aby eskalácia nepokračovala, aby nepokračovala naozaj určitý limit a budú sa snažiť v tomto zmysle fungovať aj do budúcnosti. To je aspoň môj záver aj z, ako vravím, z vyjadrení, rokovaní rôznych ciest predstaviteľov, či už do regiónu alebo navzájom. A myslím si, že to je ten správny postoj, nedovoliť žiadnu ďalšiu masívnu eskaláciu. Ale konfliktný potenciál je tam obrovský. Ako ste aj sám povedali, jednoducho začínajú sa do toho zapájať rôzne sily, rôzne zložky, ktoré zrejme majú v úmysle tento konflikt rozšíriť a urobiť z neho minimálny konflikt regionálneho charakteru. Som to spomínal, Spojené štáty bombardovali sklady zbraní iránskych revolučných gard na území Sýrie. Bol to varovný prst smerom k Iránu? Nezapájate sa do tohto konfliktu viac? Ja myslím, že to bol varovný prst aj smerom k Iránu, ale aj smerom k tým jednotlivým šiitským milíciám, ktoré operujú najmä z územia Iraku, ktoré majú záujem pôsobiť aj proti záujmom Spojených štátov a antiteroristickej koalície, ktorá tam funguje už dlhú dobu. Napokon na území Iraku aj s posvetením irackej vlády a chcú nejakým spôsobom eskalovať situáciu už aj z hľadiska svojich dlhodobých záujmov a solidarity, ktorú oni hlásajú aj s Hamasom konkrétne. A treba si uvedomiť, že Hamas aspoň z pohľadu Európskej únie a aj z môjho pohľadu je organizáciou teroristickou. Pán Lörinc, Spojené štáty sú naozaj prítomné veľmi robustne v tomto regióne. Poslali tam dve lietadlové lode, sú tam, majú tam aj živú vojenskú silu. Je to naozaj garancia toho, že ten konflikt nerozšíri? Dokážu to Američania udržať v istých hraniciach? Tak ja si myslím, že je zámer Spojených štátov očividne, že udržať to v týchto hraniciach. Spojené štáty vyvíjajú aj tlak na Izrael, aby nepreháňali s tou odvetou, s tou odvetnými akciami, zdržiavali to. Je tam aj, nezabúdajme, že je tam aj Rusko prítomné. Má stále svoje základne, či námorné, alebo pozemné, letecké v Sýrii. Nie v takom väčšom veľkom množstve. Oni ich siahli, niečo obmedzili tú prítomnosť, ale oni, zaujímavé, jedna analytička, kvalifikovaná analytička Hanna Notte v Nemecku, pôsobí v Berlíne, ktorá sa zaoberá práve hlavne tým Rusko a Blízky východ, hovorila, že Rusi sa usilujú udržať kalibrovanú nestabilitu, že v takej nestabilitu v nižšej úrovni. Čiže, lebo Rusko má záujmy aj, pokiaľ ide o Izrael, má záujmy a má styky. Rusko, Izrael neprijal sankcie proti Rusku v súvislosti s Ukrajinou. Pritom Izrael alebo Ukrajina má tiež svoje záujmy tam a Rusko
Rusko má samozrejme záujmy o arabskom svete. No, spomíname si, ako Rusi veľmi razantne vstúpili do sýrskeho konfliktu svojho času a chránili svoju základňu v Tartuse, ak si správne spomínam, a naozaj tam zvrátili tú situáciu v prospech Bašara Asada. Je to teda tak, že tie mocnosti sú tam v tesnej blízkosti a naozaj tam hrozí aj možný konflikt medzi nimi? Ono, analytici niektorí jednoznačne hovoria, že práve tento blízkovýchodný konflikt ako keby rozdeľoval Rusko od Izraela, prideloval Izrael tesnejšie k Spojeným štátom americkým a Rusko oddeľoval smerom teda niekde k Iránu, prípadne k Číne a jej záujmom, pán Kubiš. No ja si myslím, že toto je skôr taký analytický záver smerom k nejakému katastrofickému scenáru. A domnievam sa, že naozaj veľmoci majú záujem tento konflikt nejakým spôsobom izolovať, keď sa ho už nepodarí vyriešiť. Ja sa domnievam, že sa ho nepodarí vyriešiť dlhodobo. Možno ten záujem z mnohých strán tam je udržiavať ten konflikt na takom malom ohne, aby trošku bublal také tá riadený chaos, ako tu hovoril aj pán Leric, len tých záujmových skupín tam môže byť viacej. No a nespomenuli sme aj záujem ďalšej z veľmoci Čínskej ľudovej republiky, ktorá určite nechce, aby konflikt eskaloval, aby zasiahol záujmy, ktoré sa týkajú možnosti dodávok ropy, zemného plynu z celej oblasti. No. Na svetové trhy, vrátane teda na trh čínsky a niektorých ďalších krajín. A z môjho pohľadu veľmi zaujímavé vyzerá cesta ministra zahraničných vecí Čínskej ľudovej republiky do Spojených štátov na prípravu samitu dvoch lídrov týchto dvoch krajín, ktorý sa má odohrať niekedy na konci októbra. Na konci novembra, niekedy v novembri, pokiaľ sa nemýlim. A tieto prípravné kroky a konzultácie sa týkajú pochopiteľne situácií v mnohých oblastiach sveta a nejako nepochybujem, že sa týkajú aj toho, ako upokojiť a nedovoliť eskaláciu na Blízkom východe, pretože tá naozaj môže slúžiť rozbuškou. A ako vidíme, už sa do nej zapájajú rôzne, by som povedal, možno milície, možno záujmové skupiny, ale môže to prerásť do toho, že sa do toho zapoja aj niektoré ďalšie krajiny, alebo že to zasiahne ďalšie krajiny regiónu. Chcel by som pripomenúť, že zaujímavé je, že Čína sprostredkovala kontakty medzi Saudskou Arábiou a Iránom. A niečo tam dosiahli pozitívne, neprelomili tie, ale to je dôležitá, myslím si, iniciatíva. Aj preto, že dnes niektorí analytici hovoria, že v pozadí toho, čo sa stalo 7. oktobra, môže byť napríklad Irán, ktorý nemá záujem na tom, aby Saudská Arábia podpísala nejakú dohodu s Izraelom, čo je v hre. Teraz samozrejme sa to oddialilo, ale ten proces určitej formy integrácie Izraela do toho celého blízkovýchodného komplexu je očividný, lebo nadviazali diplomatické styky s Bahrajnom, s Emirátmi, a ešte niečo je v hre a je, kľúčové je toto, že oni hľadali nejaké nie urovnanie, ale proste nadväzovali aj oficiálne styky Izrael s týmto Saudskou Arábiou. Ja keď môžem a si môžem dovoliť povedať, ja by som priamo nešiel a tak ďaleko ako do Iránu. Ja si myslím, že z hľadiska Hamasu a jedným z cieľom tejto teroristickej operácie a vyvražďovania Židov na území Izraelu bolo takisto spomaliť, ak nie úplne zamedziť tomuto procesu normalizácie vzťahov Izraelu a arabských krajín. A v tej dobe sa rokovalo naozaj medzi Izraelom a Saudskou Arábiou a mali tam byť postavené aj otázky, ktoré sa týkajú palestínskej problematiky. A jednoducho pre Hamas ako organizáciu, ktorá si kladie za cieľ neumožniť existenciu štátu Izrael ako takú na celom tomto území, jednoducho akékoľvek približenie a normalizácia vzťahov medzi arabskými krajinami a štátmi zálivu napríklad
vrátane takých štátov, ako je Saudská Arábia, čo bolo už na programe a čo bolo rozbehnuté, bolo niečo, čo mu chceli 100% zabrániť. Pani, ako to mám vo zvyku, tak teraz si ale otočme tú šachovnicu a pozrieme sa na to z hľadiska Palestínčanov, ktorí bez akýchkoľvek debat trpia v pásme Gazy. Tá odpoveď Izraela je brutálna, podobne ako boli brutálne tie teroristické útoky, ktoré spáchal Hamas. Čo je ale cieľom tejto vojenskej operácie podľa vás Izraela v pásme Gazy? Je to postavenie tých čelných predstaviteľov Hamasu pred regulérny súd a ich súdenie, tak ako to máme vo zvyku tu v Európe, že teda spácha niekto nejaký trest, teroristický čin, tak sa ho snažíme postaviť pred súd a odsúdiť. Je toto cieľom Izraela, keď sa pozeráte na tie obrázky z pásma Gazy? Ja si myslím, že skôr zlikvidovať tých vedúcich predstaviteľov Hamasu, ktorí z tých najvedúcejší sú v Katare v podstate, ale pritom Katar hrá tam určitú sprostredkovateľskú úlohu, najmä pri riešení pokusov riešiť ten rukojemnický problém. Zatiaľ nedosiahli v tom nejaký pokrok, ale je vyhlásený cieľ je tejto operácie, teda tej odvetnej operácie, je zlikvidovať tú štruktúru Hamasu. No, je to legitímny cieľ, myslím si, že to nie je reálne. Nie je reálne. Môže sa sem môžete všetko vojensky zničiť silou, ale pán Kubiš už tu spomenul, že nejaké riešenie tam postupne môže byť, alebo sa zníži toto, tento konflikt, To je jediné nejaké riešenie. Nájsť nejaké politické riešenie. V minulých rokoch alebo desaťročiach, v podstate od 90. rokov, boli veľmi vážne pokusy a nejaké čiastkové úspechy. To boli dohody z Osla, predtým normalizácia stykov medzi Egyptom a Izraelom. Čiže videli sme už aj podanie ruky medzi Jasírom Arafatom a Itzhakom Rabinom. Viete, ako to dopadlo? Itzhak Rabin bol zavraždený atentátnikom, ktorý zrejme mal podobné motívy, o akých hovoríte vy. Spojené štáty sa jednoznačne postavili na stranu Izraela, doručujú mu zbrane, nekontrolujú, ako ich Izrael používa. To sú slova amerického ministra obrany. Dokedy ale budú môcť prehliadať ten fakt, ktorý je nesporný? Podľa toho, čo vidíme, že odveta Izraela za brutálne teroristické útoky je neadekvátna, je prehnaná, je neproporčná oproti tomu, čo sa stalo. Bolo to ošklivé, škaredé, neprimerané aj zo strany Hamasu, ale to, čo sa momentálne deje v pásme Gazy, myslím si, že už sme prekročili počet 8000 civilných obetí. Ja si myslím, že Spojené štáty túto skutočnosť takisto neprehliadajú. A vezmite si aj verejné vyhlásenia aj najvyšších činiteľov Spojených štátov, vrátane pána prezidenta, ktorý vlastne varuje štát Izrael, aby bral do úvahy záujmy civilného obyvateľstva, aby neohrozoval civilné obyvateľstvo pri použití sily, aby tá sila bola naozaj primeraná a aby dodržiaval zákony vedenia vojny a humanitárne právo. No, ale máte dojem, že to ten Izrael rešpektuje. Ja som zatiaľ z vyjadrenia Benjamina Netanyahu nič také nepočul. Rovnako sme videli pred malou chvíľou aj izraelského ministra obrany. Tí jednoducho hovoria, budú pokračovať bez ohľadu na to, čo si kto o tom myslí. Ja si myslím, že aj pre štát Izrael takéto signály, ktoré prichádzajú dnes z ďalekého väčšieho počtu krajín, nakoniec aj zo štátov Európskej únie, a o tomto bola diskusia tiež na nedávnom samite, nakoniec sa to odrazilo aj na hlasovaní celého radu krajín Európskej únie na zasadaní valného zhromaždenia OSN, kde podaktoré a veľké krajiny Európskej únie sa jednoducho zdržali hlasovania o týchto rezolúciách. A myslím si, že tieto signály prichádzajú. Dá sa povedať, že je to určitý nátlak. Pravda je, že štát Izrael hovorí, že jeho prioritná úloha, je to prioritná úloha každého štátu, zaistiť bezpečnosť štátu a občanov, svojich občanov na území svojho štátu. A oni toto berú ako operáciu na zaistenie bezpečnosti Izraela a občanov Izraela aj do budúcnosti, a preto si postavili veľmi jasný cieľ zlikvidovať minimálne vojenskú infraštruktúru Hamasu.
minimálne. Z medzinárodného hľadiska teraz sú dôležité dve otázky. Jednou je ešte stále Ukrajina, druhou je blízkovýchodný konflikt a to je aj predmetom diskusí v americkom zákonodárnom zbore. Republikáni začínajú mať trošku problém s tým, koľko peňazí investujú na Ukrajinu, koľko peňazí tam prúdi. Ten jeden balík 100 miliardový, ktorý navrhol Joe Biden, sa už musel rozdeliť na viacero časti. Vy máte aktuálne čísla, ako sa to nakoniec delí? Teraz to vyzerá tak, že dnes bol Blinken, minister zahraničných vecí, v kongrese. Bola taká dosť konfliktná situácia. Prišli tam nejakí demonstranti, ktorí protestovali proti tomu práve, čo sa deje v Gaze. A tam hovorili o tom, že je to niekoľko položiek, teda dosť značných. Na Ukrajinu má ísť niečo vyše 67 miliard dolárov, pre Izrael 14,3 miliardy. Je tam aj balík na ochranu hraníc Spojených štátov plus na nejaké akcie, ktoré majú pribrzdiť nejaké iniciatívy, aktivity Číny v Ázii. Čiže dohromady to je tých. Ale samozrejme, že niektorí ten balík sa schváli a niektorí nie, že toto je tá hra republikánov momentálne? Je to možné, že to bude, že sa bude osve riešiť o týchto, rokovať o týchto jednotlivých položkách. Ale pokiaľ ide o Ukrajina, Blízky východ, teda Hamas, toto ten konflikt, tak je pochopiteľné, že dnes je v popredí záujmu sa dostal tento konflikt Hamas-Izrael. To a to, čo sa tam deje a to je fakt krvavé a strašné, lebo doplatia na to civilné obyvateľstvo. V každých vojnách posledných, tak ako v Bosne, tak ako v Afganistane, tak civilné obyvateľstvo na to predovšetkým dospel, teda doplatilo. A aký to môže mať dôsledok na Ukrajinu, ak sa teda Blízky východ stáva prioritou? Nie je to celkom tak, že tá Ukrajina ide do pozadia. Ja, možno je to taký subjektívny názor, ale sledujem Al Jazeera Balkans. Al Jazeera má v Sarajeve veľmi dobrý portál a oni tam majú predovšetkým tým balkánskym veciam, ale teraz sa venujú, ale aj medzinárodným samozrejme. A zaujímavé, že v tejto situácii je zostala na prvom mieste Ukrajina, ten konflikt, teda Rusko-Ukrajina. A samozrejme, početne možno je viac materiálov teraz z Blízkeho východu, ale Al Jazeera, ktorá je vlastne v Katare, ako má sídlo, a takže na prvom mieste sú stále Ukrajina. Arabská stanica, tak je Ukrajina stále v popredí a je aj teraz to proste to. Takže nie je to je také zjednodušené trochu, že, lebo to sú iné konflikty, ten rusko-ukrajinský, ten je, myslím si, viac globálnejší konflikt. No, tak to je zatiaľ dôležité aj z hľadiska toho, aby sa nám to blízkovýchodný konflikt nerozšíril. Ako by mala v súčasnej situácii reagovať slovenská zahraničná politika pod vedením nového ministra Juraja Blanára, vášho nástupcu? No, ja si myslím, že Slovenská republika by si mala uvedomiť, že čokoľvek sa deje v krízových oblastiach, či už bližších alebo vzdialenejších, má dopady aj na situáciu na Slovensku, na postavenie Slovenskej republiky, občanov Slovenskej republiky a obdobne. A nevenovať sa dlhodobo pomoci pri hľadaní riešení rôznych konfliktov, či už pri deeskalácii alebo vyslovene hľadaní hĺbkových riešení, je chybou. Mali sme tú diskusiu, mali ste tú diskusiu pred našim blokom o migrácii. Vezmite si, že pokiaľ bude tento konflikt naďalej na Blízkom východe takto pokračovať, tak bude iba rásť migrácia z tejto vojnovej oblasti. Spomínal sa Afganistan. Určite tam bude tiež rásť potok migrantov. Sahel, krajiny Sahelu, zase z rôznych dôvodov, vrátane tiež politickej a celkovej bezpečnostnej stability,
nielen z hľadiska kríz, ktoré sú spojené s klimatickými otázkami. Je to otázka Líbia, v ktorej som tiež pôsobil. Pokiaľ bude krajina rozdelená a destabilizovaná, tak okrem iného, že bude generovať vlastných utečencov, bude slúžiť ako koridor pre utečencov zo subsaharskej Afriky. Čiže neriešenie kríz, nevenovanie pozornosti a neangažovanosť, ktoré sme tu na boli bohužiaľ svedkami za ostatných vlád, jednoducho je zlá z hľadiska záujmov Slovenskej republiky. My a moje odporúčanie novej vláde a vedeniu ministerstva zahraničných vecí je, aby sme sa aktívne spolupodielali na hľadaní riešení a pokúsili sa aj svojim, treba s malým potenciálom, prispieť k diskusii a potom k nejakým návrhom, ktoré by mohli vygenerovať diskusie na platforme Európskej únie, nakoniec na platforme Severoatlantickej aliancie a na platforme Organizácie spojených národov. Naši diplomati majú obrovskú výhodu vo svete, lebo ich berú ako nestranných. Videli sme to v mnohých záležitostiach, čo sa týka Bosny a Hercegoviny, Čiernej hory, tam všade na vysokých pozíciách pôsobili Slováci. A zároveň sme ale aj videli, že s Benjaminom Netanyahuom rokoval tak český premiér Fiala, ako aj rakúsky predstavitelia pán Nehammer a ďalší. Takže možno je to opäť parketa aj pre novú vládu. Uvidíme. Páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Bude mi cťou, ak príjmete opäť naše ďalšie pozvanie. Ďakujeme. Dobrý večer. Pozvanie. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas a budem sa na vás tešiť v štvrtok pri ďalšej relácii Téma dňa o 19.50. Dovidenia.